A zároveň by som poprosil pána primátora o príhovor a otvorenie podujatia. Ďakujem pekne za slovo. Milé mladé pretekárky, vážená pani generálna sekretárka Slovenského zväzu modernej gymnastiky, šéfka nášho Mikulášskeho klubu modernej gymnastiky, dámy a páni, vážení hostia, rozhodcovia, tréneri, dovolte, aby som vás privítal v meste Liptovský Mikuláš na tomto krásnom podujatí, ktorý je zároveň 54. ročníkom cenu Liptova. Ja si spomínam, keď sme mali 45. výročie ešte v iných priestoroch ako v tejto krásnej modernej hale. A vtedy sme slúbili pani Vlaste Fialovej, ktorej je zasvetený aj memoriál tohto preteku, že jej postavíme takú halu, kde sa môžu realizovať naše mladé gymnastky, moderné gymnastky so všetkými svojimi náčiniami a teším sa, že tomu tak je aj dneska. Takže ja vám želám, aby ste si užili dnešný deň, aby súťaže prebiehali bez komplikácií a aby sme sa na budúci rok, keď budeme oslavovať 55. výročie klubu modernej gymnastiky tu v Liptovskom Mikuláši, mohli tešiť opäť. Vitajte, priatelia, a dobre sa cítite v Liptovskom Mikuláši. Ďakujem pekne. Уважаемые друзья, сегодня в нашем зале соревнования по художественной гимнастике. Наш товарищеский турнир – это уже 26-й по счету турнир по художественной гимнастике на призы Кубка Липтова. Сегодня в нашем зале встретились 19 команд из 7 стран. Мы будем рады, если на следующий год к нам придет гораздо больше участников. Будем рады каждому клубу. Приезжайте к нам на Липтов. Мы рады вас видеть. Thank you.